A mali by sme takú malú žiadosť, pokiaľ by bolo možné vzhľadom na prevádzku, pokračovať z aktuálnej polohy cez Echo na finále dráhy 2.2, chránsky prielet na dráhu 2.2 a potom ľavou zátačkou rovno na heliport 1. Môžete očakávať túto činnosť. A ďakujeme, len pre info, je to ostatný let pre Mi 171 úlet, tak preto. Bolo mi to oznámené, áno. A Štefánik Veža, Oskar Mine, Bravenky Hotel, v finále drahy 2.2, žiadali by sme prielet na 2.2. Oskarinky Hotel, vietor 2.10 stupňov 5 uzlov, prielet na drahu 2.2 povolený. Prielet na drahu 2.2 povolený, ďakujeme, Oskar Mine, Bravenky Hotel. Štefánik Veža, Oskarinky Delta, Echo a pokračujem na heliport 1. Oskarinky Delta, vy idete rovno na heliport 1, vy nebudete robiť prielet. Máme v pláne pokračovať priamo na heliport 1. A ja som myslel, že by ste spolu aj s Yankee Hotel. Pokračujte priamo na finále heliportu 1 a budete musieť chvíľku na heliporte vyčkať, lebo mám tam vytlačenú mašinu na stoisku 11. A rozumiem, v tom prípade, ak je možné, ostali by sme vysieť nad heliportom, tak aby sme, máme kameramana, natočili prielet M171. Rozumiem, máte povolené priamo na heliporte 1. Ďakujem, pane. Oskar Yankee Delta. Oskarinky Hotel, chceli ste ešte zavisieť pred vežou, tu na úrovni stoiska 3-4? Presne, chceli sme zavisieť pred vežou. Ďakujem za vrtulník, že ste tu dovolili 22 rokov víriť vzduch. Gratulujeme. Ďakujeme. Aj my ďakujeme. Ďakujeme. A rolovanie vzduchom na vlastnú. Oskarinky Hotel, povolená do počutia. A ešte raz ďakujeme za počutia. Pekný večer.